Fogo vzniklo, keď môj starý otec dostal prezývku od svojho syna a keďže sme všetci traja Tomášovia, tak to pripadlo aj najmladšiemu. A tak som vytvoril miesto, kde sa rovnako dobre môže cítiť otec so synom, alebo rock'n'rollový člen kapely. A tým je Fogos Barbershop Club, v ktorom ctíme tradície starého holického remesla. Underdog, play the part. They call me an outlaw. Living like an outlaw. Erik, mladý zručný muž, ktorého som vyučil, si našiel svoje miesto po mojom holickom boku. A tak v bielých plášťoch s pomadou na rukách stojíme za vami s úmyslom vytvoriť ten najkvalitnejší záčes. Bad news, bitter pill, trouble comes, call it what you will. Nie je to tu len o strihaní, ale o budovaní komunity tých, ktorí majú radi svoju pohodu a vedia si tu prísť oddychnúť a spoznať nových ľudí.